Takže čaute ľudia, vítam vás Gaming Studio. Toto je taký úvodný diel, alebo neviem, čo som vám chcel povedať, čo budeme točiť a tak. No, jak ste si všimli, tak mám to aj na ploche. Chcel by som teda točiť LPčka, neviem, nejaké srandičky, však viete, poznáte. Asi budem točiť Minecraft, Counter-Strike, Minecraft s Pokémonmi, Uber-Strike na Facebooku a veľa ďalších hier. Keby niečo, tak píšte do komentárov, že aké hry by ste chceli. A môžeme byť akí dobrí kamaráti, budem natáčať aj s veľa mojimi spolužiakmi, kamarátmi, proste aby bola halus. No a neviem, čo by som vám ešte povedal. No. Takže, no dúfam, že mi pôjde točiť Minecraft, lebo mi to troška lagovalo. Takže asi tak za 2 týždne to pôjde. Vtedy budem mať nový komp. No a viem, že to je moc krátky video, ale to je iba také narýchlo, tak chcem mám iba tak tak iba povedať, že začína nový. Asi poznáte, ja som ten Konix cez Gaming Brothers, budem aj s nimi, ale budem aj na tomto. No a tento Gaming Studio SK to bude mať, neviem, asi takým Jofom. A budeme točiť teda ten Counter-Strike asi najčastejšie, alebo ten Uber-Strike, no. No tak ja sa s vami lúčim. Čus.